Teraz sa liturgia blíži k svojmu vrcholu. Pred nami je anafora, eucharistický kánon, v ktorom sa prinesené dary premieňajú na Kristovú prítomnosť. Avšak nie ľudskou silou, ale milosťou Svätého Ducha. Boží duch zostupuje na chlieb a víno a premieňa ich na Kristovú prítomnosť. A my vstupujeme do tajomstva, do chvíle, ktorá presahuje dejiny i čas. Do chvíle, ktorá je tu a teraz. Najdôležitejšia chvíľa celý deň spásy sa práve odohráva na oltári. Liturgia sa preklenula do svojej ústrednej časti, anafory, teda kánona, pri ktorom dochádza k premeneniu, prepodstatneniu prinesených darov. To všetko je dielom Božím, darom jeho milosti a lásky a uvádza veriacich do spoločenstva s Bohom, čo kňaz potvrdzuje zvolaním. Milosť nášho Pána Ježiša Krista a láska Boha Otca i spoločenstvo Svätého Ducha nech je s vami všetkými. Spoločenstvo s Bohom je základom aj pre spoločenstvo cirkvi. Po týchto slovách nasleduje jedno z najstarších liturgických zvolaní, ktoré pochádza zo židovskej tradície a je prítomné vo všetkých kresťanských anaforách, východných i západných. Hore srdcia. Pozvanie obrátiť celé vnútro, myseľ i túžbu človeka k Pánovi. Kňaz dvíha ruky k nebu ako znak úplného odovzdania sa Pánovi a pozýva k nemu celé liturgické zhromaždenie. Potom kňaz zvolá vzdávajme vďaky Pánovi. Týmito slovami začína eucharistická modlitba, alebo kánon Eucharistie, samotné jadro božskej liturgie, ktoré siaha až do apoštolských čias. Všetky staroveké liturgie bez výnimky, počnú učením 12 apoštolov a liturgiou opísanou svätým mučeníkom Justínom Filozofom, začínajú anaforu práve týmito slovami. Vzdávajme vďaky Pánovi. A všetky eucharistické modlitby, ktoré sa zachovali, majú ako svoj obsah vďaky vzdanie Pánovi za všetky jeho požehnania ľudskému pokoleniu. Modlitba končí vďakou za to, že Boh pozýva človeka mať spolu účasť na tomto diele oslavy aj napriek tomu, že je obklopený veľkým množstvom ustavične ho chváliacich archanielov, anielov, cherubínov a serafínov. Kňaz berie do ruky hviezdicu a udiera ňou diskos do tvaru kríža. Symbolizuje to pribíjanie Krista na kríž, alebo aj chvenie nebeskej klenby pri chvále, ktorou Boha oslavujú nebeské mocnosti. Víťaznú pieseň spievajú, prespevujú, jasajú a volajú. Po týchto slovách ľud spieva: Svätý, svätý, svätý Pán zástupov. Plné sú nebesia i zem tvojej slávy, hosana na výsostiach. Kňaz pokračuje v modlitbe, ktorá oslavuje Božiu lásku k ľudstvu, lásku, pre ktorú Otec poslal svojho Syna, aby naplnil plán spásy človeka. Nasledujú slova ustanovenia, ktoré Kristus hovoril pri poslednej večeri a teraz ich hovorí ústami kňaza. Pri vyslovovaní týchto slov kňaz pravou rukou ukazuje najprv na chlieb a potom na víno. Na každé zvolanie ľud odpovedá Amen. Svätý Ambroz hovorí, že pri speve záverečného Amen sa až triasli okná baziliky. Bolo to v čase, keď sa ešte anafora modlila nahlas. Tieto Kristove slová vezmite a jedzte, vezmite a pite nazýva anafora spasiteľným prikázaním. Lebo ako hovorí Ježiš, kto je moje telo a pije moju krv, má večný život. Počas zvolania Tvoje z Tvojho Tebe prinášame za všetkých a pre všetko sa pozdvihujú sväté dary, čím je vyjadrené, že toto vzdávanie vďaky sa prináša za celý svet, ktorý sa tým dvíha k Bohu. Nasleduje modlitba epiklézy, zvolávania Svätého Ducha na veriacich i na predložené dary. Je sprevádzaná spevom ľudu,
Ospevujeme ťa, zvelebujeme ťa, ďakujeme ti, Pane, a prosíme ťa, Bože náš. Kňaz v mene cirkvi pokorne prosí Boha Otca, aby zoslal svojho Svätého Ducha a premenil chlieb a víno na telo a krv Krista a zároveň aj tých, ktorí ich budú prijímať, premenil na tajomné Kristovo telo, ktorým je cirkev. Kňaz hlboko skláňa hlavu a modlí sa. Zošli svojho Svätého Ducha na nás i na tieto predložené dary. A učím tento chlieb drahocenným telom Tvojho Krista. Amen. A čo je v tejto čaši? Drahocennou krvou Tvojho Krista. Amen. Premení ich Duchom Tvojim Svätým. Amen. Svätý Cyril Jeruzalemský hovorí: Vzývame Boha, ktorý miloval ľudstvo, aby zoslal Svätého Ducha na dary, ktoré sú pred ním, aby z chleba urobil Kristovo telo a z vína Kristovu krv, lebo Svätý Duch posvecuje a mení všetko, čoho sa dotkne. Svätý Ján Damascenský vo svojom traktáte o viere zasa hovorí: Chlieb, víno a voda sa nadprirodzene premieňajú na Kristovo telo a krv prostredníctvom epiklézy a zostúpenia Svätého Ducha. Kristus v pokore prijíma matériu pominuteľného chleba a vína, ktoré sa skrze jeho slová vyslovené ústami kňaza a zásahom Svätého Ducha stávajú Kristovým telom a krvou, božským pokrmom. Tak sa realizuje teológia zbožtenia. Boh sa stal synom človeka, aby sa človek mohol stať synom Boha. Mocou Svätého Ducha sa stvorenie premieňa a nastoľuje sa Božie kráľovstvo. Od tejto chvíle je Boh plne prítomný pod spôsobom chleba a vína a my ako cirkev mu prinášame svoje modlitby za zosnulých, za Svätého Otca, za biskupov, kňazov, diakonov, reholníkov, za všetkých pravoverných kresťanov. Prihovárame sa za miestnu obec alebo mesto, za svetských predstavených, za chorých, trpiacich, za dobrodincov, za celé ľudstvo i za mier a pokoj vo svete. Celá anafora sa končí oslavným zvolaním: A dožič nám jednými ústami a jedným srdcom oslavovať a ospevovať Tvoje vznešené a veľkolepé meno, Otca i Syna i Svätého Ducha, teraz i vždycky i na veky vekov. Prosíme o dar stávať sa stále viac cirkvou, tajomným Kristovým telom, ktoré má jedny ústa a jedno srdce. Po eucharistickom kánone sa cirkev znova modlí prosebnými ekténiami. Kňaz potom prosí, aby sme mohli Boha s dôverou nazvať Otcom. A liturgické zhromaždenie odpovedá modlitbou Pána: Otče náš. Po modlitbe Pána príde pokoj. Tichý, neokázalý pokoj všetkým. Kňaz pozdvihuje baránka a zvoláva: Sväté svätým. Tieto slova nie sú chválou našej dokonalosti. Skôr pripomínajú, že k svätému prijímaniu nepristupujeme zo svojej sily, ale s pokorným vedomím svojej nehodnosti a účasťou na Božej svetosti. Láme a rozdeľuje sa baránok Boží. Láme sa a nedelí, ustavične sa požíva, ale nikdy ho neubúda a prijímajúcich posvecuje. Keď sa baránok láme, cirkev sa pripravuje na prijatie Kristovho života. Do čaše sa vlieva teplota, horúca voda, znak živej viery a pôsobenia Svätého Ducha. Teplo, ktoré prebúdza srdce a pripomína, že Kristus je živý, životodárny, z mŕtvych vstalý. Potom duchovenstvo prijíma v tichu a bázni a liturgické zhromaždenie spieva verše žalmov.
Kňaz pozýva veriacich, s Božou bázňou a s vierou pristúpte. V tomto momente veriaci prichádzajú k baránkovej hostine s úctou, dôverou a láskou. Postoj veriaceho pri svetom prijímaní vo východnej liturgii je vždy vzpriamený, pretože dostávame účasť pri častie na živote vzkrieseného Krista. Ku Kristovi prichádzame s dôverou ako milovaní Boží synovia a céry pred trón baránka a preto sa počas svätého prijímania nekľačí. Po prijatí Krista prichádza vďaky vzdanie. Videli sme práve svetlo, prijali sme nebeského ducha. Liturgia nás učí, že Eucharistia nie je len premena darov, ale premena človeka, aby Kristus skrze Svätého Ducha zostal v nás a my v ňom. Pokračovaním vďaky vzdávania a dobrorečenia je oslávny spev 33. žalmu, ktorý sa pôvodne spieval už počas svätého prijímania, ako je to dodnes počas liturgie vopred posvätených darov. Skúste a presvedčte sa, aký dobrý je Pán. Nasleduje požehnanie kňaza a prepustenie. Po zatvorení kráľovských dverí a katapetazmy, čiže závesu, kňaz odchádza k oblečníku, kde sa modliac tropáre k svätému Jánovi Zlatoústemu, respektíve svätému Bazilovi Veľkému, vyzlieka z bohoslužobných rúch. Božská liturgia je vrcholom slávenia. A ona sa môže stať aj vrcholom života každého jedného človeka. Lebo keď kňaz skončí svätú liturgiu, ako prvé sa modlí Simeónov chválospev. Teraz prepustíš, Pane, svojho služobníka v pokoji, lebo moje oči videli tvoju spásu. Už nič viac ako liturgiu v živote nemôžeme zažiť. A preto môžeme povedať spolu so Simeónom i s kňazom, ktorý sa vyzlieka z bohoslužobných rúch: teraz ma, Bože, už môžeš vziať, lebo už som zažil spásu. Zažil som ju v božskej liturgii.